Vyšlapali sme hore na kopec, nedaleko štvrti, kde bývame, štvrti Balerno. A tu vzadu za mnou sme objavili stajne. Je tam aj taký kamión s nápisom, že horses, kone. A takéto krásne prostredie tu je. Tu sú súkromné pozemky, plus tie stajne. A toto sa mi strašne páči. Toto, ak to mám ukázať, toto. Lebo takéto stráne a rôzne hrebenie a hory mám veľmi rád. A to je pre mňa typické Škótsko. Tuto proste funguje tak, ako má. Ešte aj nové stavby, nové takéto múriky sú robené tak, aby nenarušovali ten starý dizajn toho starého historického Škótska. Úžasné. Vyslovene všetko zelené. Edinburgh je najzelenejším mestom celkovo vo Veľkej Británii. Celé. Čiže z Walesu, Anglicka, Škótska a Severného Írska, zo štyroch štátov, konkrétne toto mesto je najzelenšie. A ja idem za Mimou, ktorá ma tam vzadu už čaká a ja už som videl dopredu, neviem, či si to ona všimla, že kade pôjdeme, pozrite tady, neviem, či to je dobre vidno, ale tam sú také rôzne chodničky, tuto, a tam pôjdeme. Ak nie dnes, tak zajtra pôjdeme úplne hore, ja určite. Takže to je niečo proste, čo ma láka. Ja tam už vidím Williama Wallisa, ako uteká po tých hrebeňoch a s mečom za chrbtom alebo v ruke. Proste to je úplná krásna scéna. A mňa to tam strašne láka. A mám rád túto zeleň. A teraz som si všimol, že tam sa aj pasú tie kone, ktoré tu zrejme za týmto múrom bývajú, v týchto rôznych stajniach. Takže sa na to teším. Čo si sa dočítala? Keď sa vyťaká, tak podobne. Aha. Tuto sa dá ísť hore. Áno, ja som to z dola videl a práve som to hovoril do kamery, že tam sa pasú koníky a tam úplne ďaleko. A to, že toto je úplne nádherné, že ideme tam teraz, alebo tam pôjdeme zajtra? Ideme tam teraz, ešte kúsok pôjdeme. Teraz. Burg. A tam, kde som teraz zaostril, je hrad, ale to vy určite neviete. Takže idem to približiť, hádam, co mi bude až také roztrasené. Vidíte? Toto je hrad. A na tých kopcoch tam niekde sme boli aj my. Aj na hrade sme boli. Riadne ďaleko, že? A tu nedaleko bývame. Ale je to super takto. Doprava tu je každých 10 minút až do centra. A my vždy radi spoznávame aj také tie zákutia miest, v ktorých bývame.